zavaňalo offside-om, ale arbitri tú situáciu pustili. Koch za bránou, stráca kontrolu, toto je šanca! Hlavaj! Ale bude sa vylučovať zrejme na našej strane. Predĺžený. Libor posúval, tam sa to znova zle, alebo nepríjemne odrazilo pre Patrika Kocha od zadného mantinelu, nečakal ten odraz. Ten tu tým pádom ostal za ním a Dierkals, áno. Dierkals mal 100%. Richard Bukarts skúsil strelu, Hlavaj kryje. Škoda, že Čerešňák teraz nevyhodil ďalší pokus, ktorý Hlavaj kryje. Dajme a Cingel vyhoď puk. Yes. No má toho plné zuby. Má toho plné zuby, nie sa čomu čudovať. A teraz sa aj Ostrava Arenou. Samá Hlavaj a klobúk dole obrovský. Ešte jedna strela môže na jeho bránu prísť, ale u Hlavaja to končí. Čakajú nás samostatné. Abos versus Hlavaj. Abos nedáva. Hlavajovi pomohla konštrukcia brány. Roberts Bukarts. Bukarts nedáva. Stále v samostatných nájazdoch. Výborne sa teraz samo prečítal. Nedal mu šancu. A môže. Lotyšov poslať do priebežného vedenia. Ale nedáva, lebo samo Hlavaj je proti. Ha, je. Piatá séria. Rastenbergs versus Hlavaj. Nedal, nedal. Otáčame poradie. Chvíli opäť na lotyšskú stranu. Budú musieť vybrať spomedzi seba Lotyši jedného z hráčov. Nie, dobrne. Súkikami a Libor Hudáček to zoberie na seba.